Ahojte deti, pozdravujem vás z našej besiedky. Keďže sa momentálne nemôžeme tu spolu stretávať, chceli sme vás potešiť a priniesť besiedku priamo k vám domov. Toto srdiečko sme si vyrobili pre vás. Tu sme uviedli všetky vaše mená, mená besiedkárov Ovečky a Slniečka. Chcem vám tým povedať, že máte miesto v našich srdciach, že vás pani učiteľky veľmi majú radi, že sa za vás modlia a to najdôležitejšie je, že vás Boh má rád vždy a všade, kdekoľvek sa nachádzame. Ahojte, to je super, že ste s nami. Keď pán Ježíš išiel smerom do Jeruzalema so svojimi učeníkmi, počul z diaľky velikánsky krik. Majstre, majstre, zľutuj sa nad nami.
Pozerá do diaľky a vidí 10 mužov. Deti, viete, koľko je 10? Poďme spočítajme si a presvedčme sa, že či ich bolo skutočne 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Títo muži boli tak zvláštne obviazaní, pretože mali chorobu, ktorá sa nazývala malomocenstvo. Tá choroba spôsobovala, že si necítili ruky a mali fľaky na tvári, rany. A že to bola veľmi vážna choroba. Ale títo muži verili, že ich Pán Ježiš môže uzdraviť. A tak na ňu preto kričali. Pán Ježiš im povedal, choďte za kňazom do chrámu a ukážte sa mu. A oni sa všetci pobrali a išli. A keď cestou do chrámu zistili, že boli uzdravení, tak sa potešili. Ale len jediný jeden z nich, z tých 10, sa vrátil a nahlas silno chválil Boha, Ježišovi sa poklonil ku nohám a mu ďakoval, že ho Pán Ježiš uzdravil. A Pán Ježiš sa na ňu pozrel, aj sa potešil, že sa vrátil a že sa mu poďakoval, ale aj zosmutnil. A neuzdravil som, hádam, 10? Kde sú ostatní 9? Tak ty choď, tvoja viera ťa uzdravila. A tak, milé deti, z tohto príbehu by som chcela, aby sme sa naučili byť vďační. Aby sme aj my mali vďačné srdiečko. Aby sme vedeli poďakovať za všetko, čo máme. Za to, že máme rodičov, že máme súrodencov, že máme doma hračky, že môžeme sa teraz aj v tomto čase doma hrať. Za všetko, že svieti slniečko, aby sme boli vďační, že máme Pána Boha, že sa mu môžeme zdôveriť. Aj teraz, keď možno je niekto z vás smutný, alebo ho niečo trápi, môže to povedať Bohu a On ho uzdraví a mu pomôže. Tak, milé deti, myslíme na to, aby sme mali stále vďačné veľké srdiečko. A keď budeme mať vďačné veľké srdiečko, budeme mať aj úsmev na tvári.